Talent, usilovná práca a diela, ktoré prinášajú úžitok a radosť, to majú spoločné výnimoční ľudia. Niektorí sú, iní možno menej v centre pozornosti, no svojou prácou, umením, odvahou, zanietením a tvorivosťou vyžarujú vlastné svetlo ako hviezdy na zemi. Vitajte pri relácii, v ktorej ich budeme spoločne objavovať. Dnes bude mojou hviezdou veľmi zaujímavá, rôznorodá tvár slovenského výtvarného umenia, akademický maliar Martin Borodáč. Vitajte u nás v štúdiu, som rada, že ste prijali naše pozvanie. Galériu sme teraz vymenili za štúdiu a budeme sa rozprávať o vašej práci, o vašej tvorbe, tak ako ste nám ju prezentovali nedávno na vašej výstave v Piešťanoch. Všetci máme radi farby, umenie. Aké boli tie vaše cesty za farbou a za umením? U mňa boli farby prosté, ako u všetkých detí, ktoré radi hrajú fotbal, ktoré radi behajú vonku. Ale niekde zrejme ten talent trošičku sa objavil. A od detstva som chodil, okrem toho, že som hrával fotbal na ulici ako ostatné deti, som chodil do ľudovej školy od 7 alebo od 6 rokov. A tam som sa stretával s ľuďmi, ktorých tiež táto záľuba bavila, tešila. Z mnohých z tých detí potom neskôr som sa stretol aj na strednej umelecko-priemyselnej škole v Bratislave. Aha, takže vy ste vlastne začínali so svojimi priateľmi. Ako to vyzeralo u vás doma? Malovali ste steny? No, myslím, ako každé dieťa som maloval aj steny. Áno. Ale knihy? Knihy, nie steny. Steny. Bližší materiál bol stena ako kniha. Možno mi to zostalo aj dodnes, že radšej robím na stenu ako do knihy. Ilustrácia a podobne. A v takomto duchu proste, že rodičia mi to povolili. Nerobili s tým problém, lebo otec bol fotograf, výtvarník, mama takisto fotograf. Tak nebol to pre nich taký zásadný problém, ako pre niektorých iných rodičov s takou povahou dieťaťa a záujmom. Áno, áno, lebo určite mali z toho radosť a podporovali vás. Ako vyzerala vaša cesta v štúdiu za tvorbou? Študovali ste najprv v Bratislave, myslím si? Áno, študoval som na umeleckej priemyslovke v Bratislave u veľmi dobrého profesora Rudolfa Filu, ktorý otvoril jednu z najväčších kníh umenia, rôznorodosti a veľmi také inteligentnej polohy na rôznorodé druhy umenia. A preto z tohto jeho ateliéru alebo oddelenia veľa ľudí končilo v rôznorode, ako sochári, ako scenografi, ako fotografi, ako maliari, ilustrátori. Proste nemalo to nejakú konkrétnu niť, ale vlastne otvoril takú škálu, takú veľkú truhlicu rôznorodých myšlienok a pohľadu. A každý sa tam našiel so svojím talentom niekde. Lebo niekto mal väčší talent na plastické veci, alebo mal bližší vzťah a niekto k farbám, niekto k fotografii, technike a podobne. Vy ste potom odišli a študovali ste v zahraničí monumentálnu tvorbu na jednej z veľmi vychýrených a známych akadémií moskovských, kde končili mnohí umelci, významní umelci sveta. Ako si spomínate na toto obdobie štúdia? Toto obdobie štúdia bolo veľmi také zaujímavé, pretože to bola akadémia, alebo aj je to akadémia, ktorá má pomerne staromodný, akadémia vyjadrenie, staromodný štýl, klasický štýl vyjadrovania sa, čiže sa kresli podľa modelu, častokrát pod reflektormi, lebo v Moskve bolo do obeda málo svetla, tak sa zaťahovali šurmy, závesy hrubé, ťažké ako v kine. A niekedy hrala muzika, vážna, a vyzeralo to ako v divadle. Keď človek išiel z ateliéru do ateliéru, tak všade bol trošičku iný štýl, ale bolo to také zaujímavé. A pre mňa, inšpiratívne však. Áno, ale pre mňa ako mladú osobu po filovej škole, bolo to zaujímavé trénovať si tento druh výtvarného štýlu alebo prejavu. Ale som vedel, že po škole pôjdem úplne inou cestou. Ale chcel som proste túto etapu života prejsť tak, ako si myslím, že každý maliar by ňou mal prejsť. No, myslím, že ste hovorili o tom, že pri tejto tvorbe vašej, ktorá vás ovplyvnila v Moskve, ste tam nejak zachytili zaujímavý štýl.
že prosto z ničoho dokážete urobiť niečo. Asi ste mysleli na to, že používajú sa rôzne materiály. Áno, pri presne. Malovaní. Ja som skončil monumentálnu malbu. To je niečo podobné, ako ste hovorili o tom, ako dieťa som kreslil po stene, a v podstate monumentálna malba, zjednodušene povedané, je kreslenie po stene, mm-hmm. ale rôznymi technikami sa používajú piesky, kamene, mozaiky a tak ďalej. A niečo z toho mi zostalo, som to preniesol aj do osobnej komornej tvorby, kde častokrát používam miesto farie, používam kamene, piesky a rôzne materiály, ktoré v daných oblastiach, kde sa momentálne pohybujem, častokrát je to pri mori, a tieto materiály používam v obrazoch, pretože si myslím, že niektoré veci sa nedajú nahradiť ani farebne. Mm-hmm. Vo vašej tvorbe má veľmi významné miesto čierna farba. Vy rád fotografujete, najmä čierno-biele fotografie, lebo napokon aj vaši rodičia sa venovali fotografii. A povedali ste takú zaujímavú vetu, že čierna farba v mojej farebnosti je taká dôležitá ako pšenica pre život. Ako ste to mysleli? Čierna farba je farba, ktorá v podstate vzniká fyzikálnym zlúčením všetkých farieb. Keď sa spektrálne zmiešajú všetky farby, vzniká biela. Čiže je to už po filozofickej stránke, je to veľmi zaujímavá vec. A ďalšia vec je, mne sa tá čierno-biela otázka, ktorá sa používala vo fotografii, sú to rôzne solarizácie a podobné veci, voľakedy, keď sa používal klasický fotografický prístup, tak mnohé obrazy som robil čierno-biele. Veľmi ma zaujali aj čierno-biele obrazy, lebo niekedy mám pocit, že tá farebná stránka niekedy môže tomu obrazu aj ublížiť. Tá výrazovosť je, keď je veľmi komplikovaný, má veľa, veľa tvarov, tak častokrát si myslím z môjho pohľadu, a som o tom myslím si, že aj ja pre seba presvedčený, že je lepšie niekedy použiť čierno-bielu. Aj v obrazoch? Aj v obrazoch. Áno, lebo väčšinu, tu je máme takú jednu možnosť, vidíme práve, že je tu trochu červenej, ale inak je to naozaj čierno-biele. Máme veľmi, veľmi pekné ukážky, takže pozrieme sa na to prostredníctvom objektívu kamery. Ale my sa teraz môžeme pristaviť pri výstavách, ktoré ste mali na Slovensku. Ja som vás prvý raz videla, keď ste mali výstavu s Ivetkou Ledererovou. Krásna, veľmi krásna výstava. Potom ste vystavovali v Piešťanoch, ale najmä musíme spomenúť v jazzovej reštaurácii alebo kaviárne Doda Šošoku. Áno, Dodu Šošoka som si veľmi vážil, a on by bol skoro, by som mohol, ak si to môžem dovoliť povedať, dvorným hudobníkom na mojich výstavách. Bol fantastický človek. Ja som mal v jeho galérii, myslím, že prvú výstavu, a viem 100%, že poslednú. Je mi to ľúto, že takto to dopadlo, ale aj to je nejaká symbolika asi vo vzťahu. Taký je život, lebo on bol nesmierne spontánny, miloval výtvarné umenie, a tam v tej galérii sa veľmi spájala hudba s farbami a s výtvarným umením. Ale vy ste údajne do vašej tvorby priniesli farby a svetlo. Ako to myslia odborníci? Farba, svetlo, to je taká, neviem, ako to myslia odborníci, ale ja by som povedal, v každom obraze musí byť farba a svetlo. Mm-hmm. To bez toho obraz nemôže žiť. Pre obraz farba a svetlo je duša a telo. Vystavovali ste na Slovensku, ale samozrejme aj v zahraničí, vo Francúzsku, v Nemecku, v Amerike, v Spojených štátoch a v Chorvátsku, čo je vaša veľká srdcovka. Porozprávajte nám o to, lebo máme tu aj nejaké obrazy z obdobia alebo z týchto chvíľ, keď malujete a pracujete v Chorvátsku. V Chorvátsku sa stretávam s môjim veľmi dobrým priateľom, myslím, že to môžem nazvať rodinným priateľom, Igorom Brešanom. Pôvodne bol novinárom a šéfredaktorom Slobodnej Dalmácii a venoval sa umeniu, pretože sa zapodieval aj rubrikou kultúry. Tak ako Chorváti sú častokrát multifunkční, takí renesanční ľudia, aj on bol karikaturista, uverejnených 10 000 karikatúr, skladal hudbu, glasby, bol v rôznych hudobných skupinách,
klapách, to sú tradičné chorvátske skupiny, písal o koncertoch a tak ďalej. Písal knihy, písal texty, proste otvoril si galériu a takto sme sa spriatelili. A tam ste vystavovali v jeho galérii, hej? Začalo to mojou výstavou u neho. On si ma našiel cez jedného našho zberateľa a takto naša spolupráca funguje 20 rokov a v podstate on ma vtiahol do takého umeleckého ducha chorvátskeho, dalmatinského, konkrétne dalmatinského, prímorského okolo Splitu, ale tá Dalmácia je nielen Split. A tam sa proste všetky tie veci som pochopil cez Chorvátsko a nie cez slovenského turistu. Áno, no tak to je určite veľmi dôležité, ale čo vás tak najviac inšpiruje? Je to more, východ slnka, západ slnka, alebo hudba? Ja neviem povedať ani, čo ma inšpiruje tak, ako viem povedať to, že keď niekde prídem a s ľuďmi si rozumiem a sme na jednej vlnovej dĺžke a chutí nám to isté jedlo, radi máme približne tie isté veci, tá istá príroda sa nám páči a vieme znášať spolu aj dobré situácie, aj zlé, vieme si pomáhať a pritom máme aj umelecký pohľad na vec veľmi príbuzný a ja môžem vidieť veci, ktoré by bežný človek nevidel. Som spoznal spustu chorvátskych od starých umelcov až po iných, mladých. No, my tu máme ukážky z vašej tvorby a myslím si, že práve tieto obrazy, vidíme tu modré, že je to také inšpirované morom. A tu sú tie zaujímavé také veci, ktoré vás inšpirujú, že z ničoho dokážete urobiť obraz. Mojou takou prioritou v obraze je vyjadriť ten základný pocit a neísť po tvare a po realite. To je to, čo som hovoril, že keď som končil školu, už keď som chodil ešte do školy, už som vopred vedel, že budem používať tú školu, ale nebudem v podstate v tej činnosti nadväzovať. A môj priateľ, ten Chorvát, galerista, otváral raz nám výstavu Rusovi, ktorý skončil takú istú školu. A mne, a on povedal, Rus povedal, tá škola mi dala veľa, a pokračujem ako v tom duchu, to je môj základ. A Martin povedal, tá škola mi dala veľa, ale robím niečo úplne iné. Tak samozrejme, každý musí sa posunúť ďalej. Vy ste hovorili o tom na výstave, že vás veľmi inšpiruje aj hudba chorvátska. A to ma veľmi potešilo, lebo ja keď som bola na dovolenke, tak som chodila na festivály zborových spevov, najmä mužské. A jedna tá pieseň na More Ľúbavy, ktorú všetci dobre poznáme, spievali dalmatínsky rybári. Ako to na vás zapôsobilo? Lebo určite ste boli na takých koncertoch. Bol som na rôznych koncertoch, profesionálnych, neprofesionálnych, lebo ten môj kamarát, on ich aj vedie, aj píše scenáre a ich sprevádza častokrát. Ale pre mňa je také to najzaujímavejšie práve to, že ten vzťah k tomu ľudovému folklóru v Chorvátsku je tak na vysokej úrovni, že hádam, neexistuje rodina, ktoré by sa nenachádzali speváci, ktorí spievajú a mnohí na veľmi vysokej úrovni. No, lebo sa hovorí, že keď chceme mať dobrú náladu a chceme si užívať život, tak by sme mali spievať. No. Na Slovensku sa spieva, v Bratislave menej, ale v tom Chorvátsku je to naozaj úžasné. No. Mňa čo nesmierne zaujalo, sú názvy vašich výstav. A to je Symboly sveta, alebo Reč symbolov. Keď blázni sa radujú, potom je tu Archa pre zebru. A ešte ste tam mali niečo. A čo na obraze vidíme, tam je. Ako vás napadne vždy takýto názov svojej výstavy a svojich diel? A potom je tu, aha, áno, Miesto kosti struny. Objaví sa to aj v tých obrazoch? Niektoré názvy, aby som bol konkrétny, som nevymýšľal ani ja. Ale bolo to v spolupráci. Bolo to spontánne. Spontánne spolupráci s kunsthistorikom alebo s básnikom alebo podobne. Ale väčšinou sú to ľudia, ktorí vedia, ako som, čo robím a čím sa zapodievam a čo je pre mňa typické. Takže po takej nejakej spolupráce, symbióze nás, tak sme si niekedy tak prívinku vymysleli takýto názov a tak.
Ale je to v podstate, je to vyjadrenie toho nekonkrétneho sveta a možno aj nekonkrétneho, nerad používam slovo rozprávka, lebo mám, niekedy mám pocit, že možno rozprávka raz zistíme, že vôbec nie je rozprávka. A, že sa podobá životu, hej? Áno. No, na čom pracujete teraz? Teraz? Oddychujete, alebo sa chystáte teda na dovolenku do Chorvátska? Teraz sa chystám na jedno sympózium do Nemecka. Cez Poliakov, s priateľmi a Chorvátmi, do niekde blízko Hamburgu. A to uvidím potom, ako sa to bude vyvíjať. Možno tam bude pokračovať výstava, je to workshop. A väčšinou vždy tie veci sa tak vyvíjajú náväzne na určité veci, ktoré sa riešia, výstavy a tak ďalej. Ono je ťažko niekedy hovoriť, že o termínoch, ktoré sa vyvíjajú samostatne. Keď hovoríme o tvorbe, pracujete tak, že ukončíte obraz, alebo sa k nemu vrátite, dotvárate ho, alebo vôbec začnete niečo nové? Ja veľmi rád maľujem obrazy vo väčšom počte. Ale väčšom počte nie je v tom, že sú rovnaké a každý je iný a robím na nich na jeden krát. Maľujem v prírode, mám ich častokrát zavesené na stromoch a postupujem na nich. U vás na chate alebo v ateliéri? V ateliéri. Tam je les, sa ich zavesím na stromy a postupne sa vyvíjajú, rastú ako rastliny v lese. Jeden sa dokončuje, druhý ešte v nej. Postupne rastú a dotvárajú sa. No momentálne nám prezradíte, na čom pracujete, alebo kam sa chystáte? Momentálne robím väčšinou obrazy, ktoré sú dosť silné, už viac prevláda pomaly samotná štruktúra ako farba. Začínalo to tým, že sa do malby pomaličky dostával materiál a teraz som vo fáze, kedy už je v tom obraze viacej materiálu a ten materiál už sa prelial do soch. Aha. A tie sochy sú v podstate ako keby také pokračovanie z tých plošných vecí sa prechádza na reliefné a postupne do soch, ale stále to ostáva, ja tie sochy volám malby. To vlastne to vyšlo z obrazu, to nie je, ale je to socha. Je to trojrozmerné, má to. Ale ja to stále pokladám za malby. Lebo malby sú v podstate sochy. Sochy, áno. V podstate a keď nekedy robíte obraz a nájdeme tam vždy nejaké také kúsky, ktoré vás inšpirujú, tak čo ja viem, je tam kúsok palátna, áno, alebo mušle, ten piesok. Akým spôsobom to dostávate do toho obrazu? Ja som presvedčený o tom, že každý detail sa má podriadiť celku. Nikdy mi nezáleží na tom, aby nejaký kúsok, ktorý sa nachádza v obraze, bol iba pekný a preto ho vkladám do obrazu. Ja častokrát do obrazu vkladám veci, ktoré sú nezaujímavé na prvý pohľad, ale v tom obraze sú zaujímavé, lebo vytvárajú určitú situáciu v tom obraze, ktorú by som ja napríklad ťažko namaloval. No to znamená, že my, keď pozeráme vaše obrazy, napríklad na výstave, tak človek prechádza od jedného obrazu k ďalšiemu a stále tam objavuje niečo nové. To znamená, že keď si aj nejaký obdivovateľ výtvarného umenia kúpi váš obraz, tak vždy, keď sedí pred obrazom, oddychuje a nasáva tú energiu, tak vždy tam nájde niečo nové. Tak ako napríklad ja, keď pozerám obrazy, tak vždy tam nájdem nejaký nový motív, ktorý ma inšpiruje, ktorý ma naplní energiou. Ako vy oddychujete? Oddychujete pri obrazoch, pri farbách, alebo v mori, pri vode? Alebo s priateľmi? S priateľmi určite, ale ja aj pri obrazoch oddychujem. A pre mňa maľovanie je oddych. Ja to nepokladám za nejakú ťažkú prácu. Mňa to baví, je to vec, s ktorou som ja stotožnený a je to kus môjho tela. Ale musím povedať, že sú chvíle, kedy aj nechcem maľovať.
Oddychujete? To, ja to nepokladám za oddych. Iným spôsobom človek naberá. A ako potom oddychujete, keď práve nemaľujete? Idete do divadla, idete na bicykel? Ne, ja mám rád more. Ako mne no dobre, ale okolo... u nás keď... U nás som v prírode, som s priateľmi, dozviem sa nové názory. Mm-hmm. A môžem sa ísť poprechádzať. Voľa, kedy som cvičil pomerne dosť, teraz chodím menej. A tak akože... A keď vyberáte duchu. Farby, ja to vidím vo vašej tvorbe, je tam červená, v tých chorvátskych je modrá, bledomodrá. A ktoré sú také vaše favoritné farby? Žltá, červená, no čierna to vieme. Ono je to tak, jak s tým predmetom na obraze. Že každá farba je súčasťou celku. A to ako na klaviatúre, keby sa vybrala nejaká klávesa, ktorá nevyhovuje instrumentalistu, tak... by asi to nebolo v poriadku. Môžem povedať, ktorá farebná kombinácia mi je menej blízka a ktorá farebná kombinácia mi je viac blízka. Ja mám rád čisté farby. No tak nám povedzte, čisté, prezrate. Čisté, ide to od spektra, ale každá farba, ktorá do toho obrazu pasuje, funguje, môže to byť aj farba pre mňa neobľúbená a je dobrá v tom obraze, tak je tam a je dobrá. Čiže je ťažko povedať, ako základom sú čisté farby. Tak ano. Ako mám rád čisté, mám rád aj čierno-biele obrazy. Tak ako mám rád piesok a rôzne materiály a postupne to prejde až do sochy. Ano. Tak asi a tak takomto... máte aj rád fotografie čierno-biele. Čím je čierno-biela fotografia pre vás príťažlivá? A vôbec pre fotografa? Teraz už menej sa tým zapodievam, ale čierno-biela fotografia to bola voľakedy chémia. To bolo veľa tajných procesov pri červenej lampe a mnohé pokusy a rôzne filtre a manipulácie s papierom a krčenie a naťahovanie. To bol taký zvláštny deň. Dnes sa to všetko deje suchým spôsobom, digitálnym. A to stratilo trošku pre mňa ten charakter, ten pracovný. Tú vôňu, hej? Tú vôňu, áno. Tých farieb áno. A tú prácu, hej? Áno. Čím nás prekvapíte najbližšie? Bude to nejaká výstava? Bude mať tiež nejaký zvláštny názov? Dúfam, že bude mať zvláštny názov. A uvidím, keď teraz pôjdem k moru, čo nové. Ale mám veľa svojich nových vecí, hlavne sochy. Áno. A to by som chcel prezentovať na nejakej výstave, alebo... ale vždy s kombináciou s obrazmi. Mm-hmm. Ja napríklad, aj keď robím výstavu, ja pomerne nerád používam iba nové obrazy. Aha, že takisto z tejto je kvalitných vecí. Tá konzistencia, ja mám rád, lebo ja si myslím, že nejak názor nemením, ani neverím, že niekto môže meniť názor, môže rôzne veci meniť okolo seba, predmety a neviem čo všetko, ale názor ťažko podľa mňa človek. On ho má niekde vo vnútri a preto si myslím, že tá kontinuita, chcem ukázať častokrát, že medzi tým starším a novým je rozdiel, ale nie zásadný. Je to veľmi zaujímavá myšlienka a zaujímavé slova, ktoré ste teraz povedali, lebo slávny Bulat Okudžava povedal, že ani som nevedel hrať na gitare, ani som nevedel písať a skladať a nakoniec som urobil pesničky, básne a to je to, o čom sa hovorí, že sme obdarení talentom. A váš priateľ Igor Majerčík napísal: o diele maliara nehovoria roky, ale talent a iskra. A tvorba Martina Borodáča okysličuje slovenské výtvarné umenie. Ďakujem vám veľmi pekne za návštevu. Myslím, že sme povedali všetko. Naskycovali sme portrét vašej tvorby, vašej osobnosti. Veľmi sa teším, že ste prijali pozvanie a teším sa na ďalšiu výstavu, ktorá bude určite veľmi zaujímavá, farebná a zase budeme sa s vami zhovárať ako s veľmi príjemným, milým, ústretovým a veselým človekom. Ďakujem veľmi pekne a prajem všetko dobré a veľa dobrých nápadov. A ja ďakujem. Milí priatelia, mojim hosťom, hviezdou na zemi bol akademický maliar Martin Borodáč. Jeho farebné a spontánne rozprávanie mi pripomenuli slova veľkého ruského spisovateľa Lva Nikolajeviča Tolstého. Najstaršia a najväčšia láska je láska k životu. Preto žijme každý deň, ako najlepšie vieme a nestrácajme čas. Majte sa pekne.